Ono sa to bude, skús to tak len, tak pod okolo. Že my nemáme tam priamo, že my to budeme takto. Čo je, kde to budeme takto? Nie, to budeme bez dotky ľudia. A dneska to bude ten do slanka. Hej, hej. Čo? Dobre, to nebude. A No a to ty budeš najviac. Čo? Čo sa stalo? No. Je to? Je to trojičky, či štvoričky? Páčka. Ja? No, no, je skôr prísť, to teraz plakali. Ty bosáta, ako behuješ. No, a čo ideš? Kde ideš? Počo ja sa... Nelka, pozri. Tam pozri. Elia. Pozri tam, na kameru sa pozri. Lebo my ideme potom, to potom sa nájde. Nie, vašou úlohou bude, tu je štartovacia čiara, dobre? Môžete pobehnúť a teraz tu na ako máte tie nožičky, vidíte, každý viac. Dobre, skáčete najskôr, tak? Otočka, všetci pozerajte na mňa. Teraz vám Ivetka nám to, ale poďte Simonka nám to predviesť. Môže Eliška, poďte nám to skôr, dobre? Čiara, pozeraj, čo sa napíja. Dobre, rozpustite. Ukážte. No, vidíte, ten. Vašou úlohou bude fúkať loptičku tak, aby sa dostala až tu na dostredu, dobre? Ukážte im. Aby vám nevypadla. Ak vám spadne od začiatku, musíte jemne fúkať, aj? A potom obehnete stôl. Ale vieš čo, vy to máte potom dlhšie. Tak sa len proste odpíšte, ale... Okolo. Nie, ale to dali ďalším. A nevrátite sa do zadu, ale iba ťa nechúť ďalším. A dáte sa na boj, aby si tam nezavrátala, hej? Dobre. Ale ostatné pomôžete. Majte sa slovo. Áno! Tak pripraviť sa.
Pripraviť sa, pozor, štart! Super, Thank you.